Existuje jedna veľmi mylná predstava, že web má slúžiť len ako vizitka v online priestore. A práve táto predstava je dôvod, prečo má dnes veľa ľudí web, ale nemajú z neho klientov. Skúsme si najprv povedať, čo je to vlastne vizitka. Vizitka je malý kúsok papierika, na ktorom je napísané tvoje meno, tvoja pracovná pozícia, názov firmy a kontakt. A vizitka má jednu jedinú úlohu. Oznámiť, že existuješ, a to je v poriadku. Problém vzniká vtedy, keď rovnakú logiku prenesieme na web. Vizitka ti nepovie, prečo by si mala vybrať presne tohoto človeka. A keď postavíš vedľa seba 5 ľudí z rovnakej branže a pozrieš sa na ich vizitky, budú veľmi podobné, budú sa pravdepodobne líšiť len vo farbe a vo fonte. Ale toto nie je to, podľa čoho sa ty rozhoduješ, koho si vyberieš na spoluprácu. Ľudia sa nerozhodujú podľa toho, ako máš pracovnú pozíciu. Rozhodujú sa podľa toho, ako rozmýšľaš, ako pristupuješ ku svojej práci, ako vnímaš ich situáciu, ich problém. A či majú pri tebe pocit, že im rozumieš. A toto sa na vizitku nezmestí. Web nemá byť len zoznam informácií. Web má byť miesto, kde sa klient v tvojich slovách spozná. Nemá pocit, že ty vidíš jeho problém a jeho pochybnosti a jeho situáciu, rozumieš mu a presne vieš, ako mu môžeš pomôcť. Ak tvoj web funguje len ako vizitka, ľudia vedia, kto si. Ale nevedia, či si to práve ty, komu môžu veriť a komu sa môžu zdôveriť. Web, ktorý má fungovať, nemá len informovať. Má vytvárať spojenie a dôveru.